Dobrý deň, pani Budova. Chcem len možno takú jednu poznámku na margo možno úlohy ministerstva zahraničných vecí aj v súvislosti s tou navrhnutou stratégiou, ktorá bola vypracovaná kdesi v ministerstve hospodárstva, kde ja osobne vidíme veľkú rolu pre ministerstvo zahraničných vecí a čo chýba v tej stratégii, ktorú vypracovalo ministerstvo hospodárstva, je presne to rozdelenie medzi bezpečnostnou politikou a tou rozvojovou politikou, ale tu sa tu hovorilo, že teda je to dobrý investičný plán. A myslím, že aj tá konferencia, ktorú sme organizovali nedávno 14. novembra, celkom pekne ukázala, že jednoducho sú rozhodnutia vo verejnom záujme, ktoré musí urobiť štát preto, aby zaručil bezpečnosť. To je príklad, povedzme, výstavby toho českého ropovodu Ingolstadt, kde česká vláda investovala 12 miliárd českých korún, ropovod sa využíva iba na 20%, čiže je stratové. Je to vlastne stratová investícia, ale je to vo verejnom záujme, čiže to je úroveň bezpečnostnej politiky. A potom sú všetko, čo je nad rámec tohoto, to je vlastne o rozvoji energetického sektora, o inštalácii nových výkonov, to je to, čo je tá stratégia pomenúváva, ale je to skôr skutočne ako rozvoj energetického sektora. Čiže jedna vec je bezpečnostná politika, to chýba, to je metodologická chyba, lebo teda táto krajina by mala byť schopná si zadefinovať tú minimálnu úroveň tej bezpečnosti. To znamená, že vláda preberá zodpovednosť za investovanie možno aj do projektov, ktoré nie sú z hľadiska ekonomickej efektívnosti akože zmysluplné alebo krátkodobo, ale je to bezpečnostné rozhodovanie. Toto absolútne chýba, toto rozšírenie, kde je bezpečnosť energetická a kde je rozvoj energetického sektora, čo je veľmi pozitívne. A myslím si, že práve v tomto vidíme veľkú úlohu ministerstva zahraničných vecí a vôbec z hľadiska kompetencií, ktoré ministerstvo má vstúpiť do tejto debaty a vlastne pomenovať, čo je bezpečnosť a čo je hospodársky rozvoj. To je veľmi také ošemetné. Možno ja sa spýtam jednu otázku, môžem, keď som si minule pozeral záznam z príhovoru predsedu vlády na slovenskom, teda na Európskom jadrovom fóre, tak ma tam zaujali dve veci, ktoré zmienila, ktoré sú nielen zdanlivo, ale ktoré sú protichodné. Na jednej strane premiér hovoril o tom, že Slovensko akceptovalo odstávku v elektrárni v Jaslovských Bohuniciach ako o energetickej vlastizrade. Pritom samozrejme tie technické argumenty možno zrejme otočiť tak alebo onak, ale toto nebránilo v tom, aby hovorilo o tom, že chceme samozrejme využiť skúsenosti, ktoré s odstávkou jadrových elektrární máme. Čiže zdá sa mi, že sa tu operuje s dvomi proste protichodnými vecami, respektíve chceme poskytnúť istú pridanú hodnotu, ktorú naši experti získajú pri odstávke jadrových elektrární. A na druhej strane označujeme rozhodnutie za ekonomickú vlastizradu. A ešte druhá vec, ktorá mne sa zdá, som presvedčený, že je veľmi potrebná, je, akým spôsobom budeme tvoriť, povedal by som, spoločné platformy pre podnikateľov a pre presadzovanie širších záujmov Slovenska v zahraničí. To znamená, aké budú aj formálne, ale aj menej formalizované platformy medzi podnikateľmi a diplomáciou. Keď sa pozeráme na finančnú pomoc Európskej únie, dajme tomu na tento proces odstávky, no tak je jasné proste, že tie peniaze, ktoré sa nakoniec ocitli vo finančnej perspektíve, tak boli proste práve proste príkladom takéhoto rozumného, dobrého a užitočného prepojenia záujmov krajiny, presadenia záujmov krajiny, no a v konečnom dôsledku vyústili v tom finančnom rámci, ktorý sa prijímal
v roku 2005 do tej sumy v necelých 500 miliónov, ktorá teraz slúži na to, aby sme aj my si proste vybudovali istú expertnú kapacitu. Čiže ako je to s touto expertnou kapacitou? Vieme proste skutočne niečo ponúknuť, alebo akým spôsobom to budeme vedieť uchopiť? Toto, čo predseda vlády naznačil, že by sme proste mohli urobiť. V podstate Slovensko je možno jedna z 3 krajín vo svete, ktoré zažili haváriu jadrovej elektrárne, pretože ako iste viete, tak A1 zhavarovala a následne na to bola odstavená. Pri tejto havárii došlo k čiastočnému taveniu paliva. Takáto situácia sa stala ešte v Spojených štátoch amerických, 3 Mile Island a potom samozrejme Černobyl, ktorý potom zastavil vlastne na veľa rokov všetky, v niektorých krajinách dokonca aj výskum a vývoj v tejto oblasti. Na Slovensku tá havária samozrejme dopadla dobre, vzhľadom aj na to, že tí ľudia boli zaškolení a vedeli patrične zareagovať. A táto negatívna skúsenosť sa vlastne do dnešného dňa pretavila do takej pozitívnej skúsenosti v tom, že tí ľudia na tomto vyrástli a vyvinuli sa tu veľmi špecifické technológie, ktoré možno poznajú krajiny ako Spojené štáty americké a samozrejme na Ukrajine Černobyl, to znamená ruské firmy a všetky, ktoré sú tam zainteresované, že dokážeme poskytnúť vysoko kvalifikovaných odborníkov, ale nielen odborníkov, ale aj technológiu, ktorá sa na Slovensku vyvíja a môže byť v rámci spoločenstva v podstate ponúknutá. Samozrejme tu je veľmi dôležitá tá koordinácia aj s Ministerstvom zahraničných vecí pri presadzovaní vlastne a pri realizácii takýchto ponúk v jednotlivých krajinách. Krajiny Európskej únie investujú obrovské peniaze do likvidácie starých jadrových zariadení, ktoré majú svoj vek odžitý. Sú to radovo vždy bilióny eur. Najväčšia akcia je, možno o tom viete, vo Veľkej Británii, Sellafield, kde sa likvidujú vlastne celý ten jadrový priemysel, ktorý slúžil ešte pre výrobu atomových bomb a tak ďalej, takže je tam obrovský potenciál uplatnenia sa aj slovenských podnikateľských subjektov a odborníkov na tomto segmente. To je možno na tú druhú otázku odpoveď. Tá otázka, alebo tá prvá vec, ja môžem v podstate tiež povedať iba svoj názor, pretože Jaslovské Bohunice, tá prvá generácia, bola odstavená vlastne vo všetkých krajinách, ktoré tie reaktory vlastnili, to znamená Slovensko a Bulharsko. A bola to politická dohoda na vysokej úrovni, kedy sa skrátka povedalo, že reaktory prvej generácie typu VVR budú odstavené pri vstupe týchto krajín do únie. Keby sme sa bavili o technických detailoch, tak každá strana by si mohla zavolať 1000 odborníkov, ktorí by hovorili, že to naše je v poriadku a dosahuje to parametre toho vášho a debata by nemala koniec. Takže bolo to skrátka takto rozuzlené a je len našou úlohou to akceptovať a to je asi ako k tejto veci všetko, čo môžeme urobiť, pretože tá otázka sa už určite nedá otvárať, nedá sa s tým nič robiť, nedá sa to meniť. Jediné, čo si teda myslím, že je veľmi rozumné, je tie elektrárne, alebo minimálne jeden blok, likvidovať v regulovanom režime. To znamená veľmi obozretne, pretože energetická kríza môže udrieť v takom rozsahu, že ešte budeme radi, že sme ju celkom nezlikvidovali. Takže to je len bokom. Ďakujem veľmi pekne. Myslím, že je dôležité, aby sme si zachovali tú horúcu energiu, ktorú máme z jadrových elektrární a zároveň chladnú hlavu pri premýšľaní o tom, akým spôsobom budeme rámcovať rozvoj energetiky na Slovensku. Nech sa páči, to je otázka.